Ahojte, moje meno je Peter Kiš, hrám postavu Jonáša v tomto seriáli a mám 22 rokov a pochádzam z Veľkého Bielu. A takto začína každé naše ráno. Už sa stalo, že dvakrát do dňa mi to museli holiť. Ale Zuzka je úžasná a trpezlivá, čiže jej to vôbec nevadí. Ja si neviem bez toho predstaviť divo, to je neskutočné. Keď skončíme natáčanie, tak Zuzka bude chodiť ku mne a bude takto holiť. Just lay here. Would you lie with me and just forget the world?